Čaute vy, čaute ľudia, som tu zase. No, ideme. Ja som si to teraz ťahala, lebo ja som to už raz mala, no dvakrát som to vlastne mala. A neostali mi tu vlastne, ja som to mala odfotená mojho psa, aby som sa chcela odhaliť ešte tu, asi trošku. Lebo tu som mala mňa a moju bestík. A ideme ideme toto. Ja znam, co tu mám, ale nie som koko. Som debíl. Dobre, šakali systému, ja znam. Pozrite. Ja som to hrala 100-krát, 1000-krát. Pixel art. Uj. Tak, už sa blíži Silvester, jupi, sa teším. Kto sa teší na Silvestra? Ja. Tak, teraz mi napísala moja bestie. Ako tam bolo Livia Martin, no. Takže, farbíme. Chcem to mať rýchlo hotové. Trojka je toto? Je. Toto fiala je pekná. To tak rýchlo pič. To tak rýchlo horí do šíci. Opa. Ešte na druhej strane. Aha, tu hore. Už mám 7. Fúha, tak to celé. 8. Tu. A toto. Uj. A kde? Jež, dosť. 10. Tak. To rýchlo mám hotové za chvíľu už. Čo najrýchlejšie to chcem mať už hotové. A ich na ďalší, neviem, aký obrázok to bude hoci. A viem, že super obrázok to bude. Kto tú hru pozná, alebo tú hru má, tak napíše komentárik. Čo? Ja mám na 16. Tak. Aj tu mám. A to mám hotový obrázok. Mara Pictures. Neviem, teraz ne. Mara Pictures. Pictures. Water. No čo idem robiť ja? Idem robiť asi to. Dobre. Čo idem farbiť to idem? Alebo nie. Toto je lepšie. Toto farbal aj tak lepšie. No. Ale hoci sú Vianoce, ale ja to robím. Mne to je v víci jedno, ja to tu chcem. Toto je dobre pre mňa. Hopa. Trojka je tu. A tu. Ešte streje. 4. 4, to je 20.
No. Dobre, 4 máme, 5. To tam viacej tak. 6 je fiale. Ja to je vlastne kvety, hej. Sedmička je to asi divné. S tým zdáro, či čo to robí, či toto dožíci. Ja kurím. Tu, čo? Nie, nič som nepovedal. No. Skip. Jedno zo 17, nevadí. To si dostaneme dačo, neviem čo. Skončím toto video, keď urobím takýchto 10. No, keď to bude vychádzať tak na pol hodinu, na 20-15 minút. Keď toto video bude mať 15 minút. Tak končím. Aj keď nedofarbím. A nedorobím. Snažím sa robiť rýchlo, ako vidíte. Hopam. Fúha. Matias Meško. No. Áno, no, natočím aj s inými youtuberom, takým deckom, no nie deckom, proste aj iným youtuberom, čo tiež natáča. Potom, či ho poznáte, to vám predstavím až tam. Tu ho ešte nemôžete. On sa vám on vie, čo už budeme natáčať. Takže bude sranda to s ním. Vianoce hryjú na duši. Môj Boh, vďaka tebe. Dobre, mám jednotku hotovú, idem na 2. Blbou 2. Možno to video, čo bude možno s Matejom Závodským. To nikto nevie. Samozrejme, že to bude s ním. Ticho, nič som nepovedala, dobre. To nebude s ním. Určite nie. Možno to bude s ním, možno nie. Typujem, že to bude s ním, alebo nie. To je jedno, či to bude s Matejom Závodským. A s Pampinkou. Tam je parafúk. Vy si môžete myslieť, s kým to bude, ja vám to prezradím potom zajtra. Či? Nie, vlastne zajtra ešte. Kedy ma tu prísť Matej Závodský? Aha, dobré. Po Silvestri. Napríklad Bardejovi. Nie, počas. Ale Bardejovi budem tedy. Kámo. Koľko vývod. No. Som chorá. Na chode som normálnejšia. Takže nezabudnite na toto video dať like, nezabudnite na toto video dať like a odber. Takže tak. Napíšte mi ešte, čo mám natočiť najbližšie. A nemusíte, že s kým, ale proste, čo mám natočiť, takú hovadinku za hru, alebo také.
proste. A napíšte mi aj akú hru a si ju kľudne aj stiahnem, keď ju nebudem mať. Dobre? Tak. Ja to idem teraz šurbulicho. Ešte 4 minúty budem natáčať. Toto musím rýchlo stihnúť za pár sekúnd. 13, 12. Happy. 11. To je aha, to je dobré. Skip. Mám 20%. Mám 20% na to nerádi. To sa zamalo. Havlienko. To je, čo má byť diamant, a co? Ložíci. Mám taký pocit, že to je asi diamant. Či čo? Bižu. Hopa. Ten zlato a diamant normálne, nie? Tak keby ja som mal zlato a diamant, no mám maličký diamantík, ale to nie je pravý. Asi, neviem. Aha, to je len kúš. Aha. Dorobím toto a budeme končiť už video z pixel art. Možno stihneme ešte jedno, ktorú si pridáme. Hopa. Uj. Nuda prň. No, akože najbližšie videjko, akože hru vydám asi. Asi až na budúci týždeň. Ale shorty, neviem, kedy ešte budem vydávať. Dneska už asi. Či dneska ešte ja vydám pár shorty. Patrilo by sa, nie? Či nie? Neviem. Či ešte nejaké vydám dneska. Alebo chápete, aj ja potrebujem sa mať voľný čas. Takže to nie je tak, že natočím celý čas nejak závisek budem na telefóne celé dni a tak natáčať. Keby som mala celé dni, celé hodinu, aj 24/7, celý všetko. Keby som bola celý čas, no tak by som akože, už by som dávno mala, no má aj 300 videí a máme ešte len 200, koľko mám? 231 mám videí, no akože aj shortov k tomu, že to nie sú hoci videá, ale aj shorty sa k tomu počítajú samozrejme. Tak už asi nestíhame, máme 2 minútky. To mi je vrití jedno. Tak máme 1 minútu. To je jedno. Ja to dofarbím ešte toto. To ešte dofarbiť viem. To nemusí trvať jenom presne toľko. Cca 15 minút, cca hovorím. No, osmičku. A ďakujem vám, ja som na jednom shorte aj dala, však chcem mať 1000 lajkov a už
Mala som tady 916 či 17. Hej, 916. No. A ďakujem vám veľmi moc. Lebo už mám 945. Takže vám ďakujem. No tak toto video už asi bude koniec pomaličku už. Končíme. No dobre. Tak, čaute ľudia, nezabudnite dať na toto video like a odber. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Tak, čo mám na ďalšie natočiť, tak uvidíme. Tak čaute, vidím sa v ďalšom videu. Čus!